Ahojte, tak vítam vás opäť v dnešnej sekcii videa, ktorá je venovaná produktom, ktorými som nahradila spotrebovance. Takže v rámci časového horizontu som rozdelila túto kategóriu videí venovaným nahradeným spotrebovaným produktom do viacerých videí. V predošlom videu sme si hovorili o odličovaní, čistení a tonizácii pleti. A v tomto videu sa povenujeme následnej starostlivosti, pod ktorú spadajú esencie a séra. Takže poďme na to. Takže, ako dobre je známe, hlavne pre nás milovníkov korejskej kozmetiky, taká vsúka, prevažne produkty tohto videa sú tiež korejského charakteru. Takže ja by som sa považovala za takého tradičného milovníka korejskej kozmetiky. A takže na margo toho je takýmto nám, ich fanúšikom, známy produkt od značky Cozarex. Je to, myslím si, že produkt, vďaka ktorému sa táto značka aj vlastne svojho času dostala do popredia. A jedná sa o Advanced Nail 96 Mousse Power Essence. Ja som s slimačími produktami mala skúsenosti už predtým a vyskúšala som viaceré produkty založené vlastne na tomto sekrete zo slimačieho extraktu s tým, že v podstate moje skúsenosti boli veľmi priaznivé. V rámci toho by som aj poukázala na informáciu, že už ako aj pokročilou technológiou, ale výskumom a formuláciou produktov sa v dnešnej dobe dá nájsť na trhu aj náhrada rastlinného výťažku, ktorý spadá ako keby pod kategóriu náhrady slimačieho mucínu. Je to tzv. Fytomucín, alebo teda rastlinný mucín, to znamená, že je extrahovaný vlastne z rastlinných výťažkov a zložiek a dá sa ním krásne pokryť táto vlastne jeho prednosť toho slimačieho mucínu ako alternatíva náhrady pre ľudí, ktorí skrátka z nejakých dôvodov slimačí mucín či už netolerujú alebo nechcú používať vo svojej rutine, pretože ako vieme, táto zložka je veľmi univerzálna a hlavne suchá, dehydratovaná a citlivá pokožka z nej vie benefitovať, pričom táto látka je natoľko univerzálna, že je považovaná aj za regeneračnú látku, obsahuje aj iné zložky nachádzajúce sa v mucíne, je to taký komplex, takže je to veľmi, veľmi vítaná ingrediencia, hlavne teda v korejskej kozmetike, takže svojho času aj ja som potom mi to nedalo a chcela som vyskúšať práve túto esenciu od značky Cozarex. Ako vidíte, ja to mám celé dopotrebované, naozaj mi to aj veľmi dlho vydržalo, nepotrebujete toho veľa, koľkokrát, keď si chcete dať aj na krk a na dekót, vám stačia 2 pumpičky, ale samozrejme podľa intenzity môžete variovať, nakoľko potrebujete za ten deň pokryť tú suchosť tej pleti. No a v podstate, čo sa týka konzistencie, je taká hutnejšia, niekto to už prirovnáva aj niečo ako esencia sérum produkt a niekto to používa vyslovene namiesto séra, takže naozaj nie je to úplne ľahunká konzistencia, má svoju viskozitu aj hutnosť a dá sa ním krásne nahrádzať aj krok séra. Veľmi pekne hydratuje. Táto značka Cozarex som si všimla, pretože mám od nej vyskúšaných viacero produktov, naozaj tá ich formulácia, spracovanie tých zložiek mi vyhovujú v rámci citlivej pleti a v podstate akurát niektorým ľuďom to nemusí vyhovovať ráno pod make-up, takže to zahrňajú vlastne vo večernej rutine a starostlivosti o pleť. A môžem teda konštatovať celkovo, že veľká spokojnosť. Ja osobne doporučujem slimačie produkty robiť prestavky, keď ich používate dlhodobo a odsledovať si reakcie na pleti.
A akým produktom som teda túto esenciu nahradila? A je to produkt od značky Benton, je to kategória esencia, aj keď už to nie je slimačia esencia. Ako som vám spomínala, medzi slimačími produktmi ja si dávam rada pauzu, lebo oni obsahujú veľa ďalších rôznych zložiek. Nie je to len samotný slimačí sekret, ktorý obsahuje tento výťažok. Takže v podstate som si dala ako keby takú medzipauzu. Ale pri tejto príležitosti by som chcela ešte spomenúť, ak by ste chceli nahrádzať produkt slimačím mucínom, nejaké alternatívy. A je to v tomto prípade táto slimačia esencia od značky Yumiso. Majú verziu s peptidmi a majú verziu aj bez peptidov. Toto konkrétne je vlastne tá verzia s peptidmi a v podstate chcela som na to poukázať pri tejto príležitosti z toho hľadiska, ak by ste hľadali alternovanie slimačieho produktu, táto esencia je veľmi jemnúka a nie je konzistenciou taká hutná, ako už spomínaná esencia od Cosarexu. Ak by ste preferovali niečo, čo by ste vedeli používať aj v dennej rutine, prípadne samozrejme podľa toho, akú máte suchosť pleti, alebo či ak máte takú suchosť pleti, alebo by ste chceli zaradiť skrátka slimačí mucín, ktorý je ľahšej konzistencie, táto esencia od Yumiso, môžem vám povedať, že som s ňou bola nadmieru spokojná. Je jemnejšej konzistencie, je taká ľahšia. Toto má skôr k tej esencii, toto má od Cosarexu skôr k tomu séru. Veľmi jemná a šetrná. Obidva by som povedala na rozdiel od toho Tiamu, že tieto sú skôr vhodnejšie pre spektrálne všetky typy pleti, aj pre citlivú pleť, ak by som sa mala prikloniť k tomu. Nemyslím teraz tú extrémne citlivú pleť, ktorá potrebuje dávať dokopy kožnú bariéru, prípadne sa zameriať na nejakú fázu precitlivelosti a podraženia pleti, ale v rámci tej štandardizovanej citlivej pleti toto, čo som zatiaľ objavila, bolo najšetrnejšie a mne najviac vyhovovalo, pretože ja sama disponujem s citlivosťou pleti, takže túto som spozorovala najlepšie benefity aj v rámci citlivosti pleti. Ale poďme teda späť k Benton fermentovanej esencii, keďže som sa rozhodla, že si chcem na čas vyradiť a dať si prestávku od slimačieho sekretu v rámci pozorovania pleti a naozaj tá od Cosarexu slimačia esencia mi vydržala skoro rok. Naozaj vám to vie vydržať, je to aj väčšie balenie. Výhodou týchto esencií je, že tam máte benefit aj v tej veľkosti balenia a vydržia vám pomerne dlho, aj keď toto má uvedené, že to treba spotrebovať do 6 mesiacov po otvorení. No a môžeme sa vlastne pozrieť aj na nejaké zložky. Je to komplexná esencia, ktorá obsahuje rôzne benefity a v podstate je fermentovanou esenciou. Fermentované zložky, ako som vám aj v predošlých videách spomínala, sú extrémne benefitujúce hlavne pre citlivú pleť a pleť, ktorá potrebuje posilniť kožnú bariéru, regeneračnú schopnosť pleti, obnovu a obranný schopnosť pleti. Tieto zložky po mojich skúsenostiach viem len a len odporúčať, či už sa to jedná v lekárskej kozmetike alebo nejaké komplexy mikrobiomu pleti pre mikrobióm pleti alebo respektíve probiotická alebo postbiotická kultúra pri navrátenie a reštrukturalizáciu pleťovej pokožky. To znamená, že v podstate tieto zložky, aby som dala ešte tú informáciu v rámci fermentovaných zložiek, je dobré používať dlhodobo. Nie je to zložka, ktorá je taká tá, čo by sa dala zaradiť v rámci toho, že vidíte ten výsledok zakrátko, prípadne ihneď. Toto je zložka, ktorú treba mať zaradenú v rutine dlhodobo a naozaj potom má veľmi benefitujúce vlastnosti pre pleť. Ja to pozorujem sama, vlastne v rutine som pozaraďovala veľmi veľa fermentovaných produktov a mienim v tom aj rozhodne pokračovať. Robí mi to na tej pokožke dobre, vidím s tým dobré výsledky. Ešte k tomu, okrem teda týchto fermentovaných zložiek, to obsahuje aj ďalšie pleti prospešné látky, ako sú ceramidy, je tam aj nejaký peptid
a komplex vlastne aj pre zabezpečenie hydratácie a takisto aj Bifida Ferment Lysate, čo je v podstate tiež veľmi prospešné a Bifida je odporúčaná hlavne pre citlivú pleť. A možno ešte taká vsúka, keď sa zameriavate na takéto ingrediencie, tak v podstate tým, že sa podporí tá funkcia tej kožnej bariéry, keď máte citlivú pleť, tak znížite postupom času tú reaktívnosť tej pleti a citlivosť vlastne celkovú tej pleti, čo si myslím, že je veľmi prínosný benefit pre nás, ktorí máme vlastne sklon k citlivosti alebo prebiehame nejakou fázou. Rozhodne odporúčam dlhodobo používať, ako vidíte. Ja už to mám vlastne používané takto nejako. Takže dá sa povedať, že je to proces, ktorý je troška na dlhú trať, ale ja už pozorujem, že dokonca sú rôzne fermentované zložky, niektoré majú vyššie prejasňujúce účinky, ale ide o to, aby tá pleť celkovo potom sa javila a vyzerala zdravšie. Prirodzený jas pleti podporujú a vlastne takéto zdravé prostredie, mikrobióm, ktorý prebieha v rámci tých procesov na pleti. Takže čo sa týka konzistencie, táto esencia je veľmi príjemná, jemnučká, má viskozitu, má určité ako keby je ľahká a jemná, ale cítite tam, že obsahuje už určité, ako sa hovorí, telo. Že nie je to úplná vodička, ale vôbec to nezaťažuje pleť, dobre sa to vstrebáva, veľmi dobre sa to rozotiera, aj vpíja, nie je to lepkavé a skrátka ako keby cítite tam takéto, obsahuje tú výživu určitú, ale vo veľmi, veľmi lahunkej formulácii. Takže dobre kombinovateľné, ak používate rôzne kroky v starostlivosti o pleť, pretože niektoré produkty sa žmolkujú, či už nanesiete na sucho alebo na miliónu spôsobov a variácií. A niektoré sa žmolkujú iba keď človek naozaj vrství produkty a tak ďalej. Ale čo sa týka korejských produktov, tak som teda tam túto skúsenosť ja veľmi nepozorujem. Veľmi, veľmi dobrá textúra, myslím si, že vhodné pre tiež množstvo typov pleti, pretože myslím si, že ani masnej pokožke by toto nemalo vôbec vadiť. Ja už to mám vpité, trošičku tam cítiť taký dojazd, ale to je úplne v rámci takej ako tej viskozity toho produktu, ktorá vlastne aj nanesením ďalších krokov rutiny a postupom času bude meniť svoju konzistenciu. Takže ja osobne môžem doporučiť, môj typ pleti je kombinovaná, citlivá, so sklonom k upchávaním pórov, ale vlastne v zime a podľa ročného obdobia sklon k dehydratácii a vysúšaniu pokožky na základe používania aktívnych látok. Tam taká vsúka, aby ste mali predstavu tej mojej rutiny, čomu sa ja venujem. Dobre, takže by sme išli ďalej k ďalšiemu produktu. A ďalším produktom je opäť slimačia esencia a toto mám tiež spotrebované. Je to Tiam Snail a Azulene Water Essence. Takže toto som vlastne používala ešte predtým, ako som skúsila Cozarex a z toho hľadiska a dôvodu, že to bolo odporúčané pre citlivú pokožku, je to vlastne aj s azulénom, ktorý vlastne slúži na upokojenie pokožky, čo som vnímala ako veľmi dobrý pridaný benefit k tomuto produktu. Takže z tohto produktu toto je moje druhé dopotrebované balenie. A čím som ho nahradila? A je to Pyunkangyu Essence Toner. Takže tento toner mám tiež už, toto neviem, či druhé alebo tretie balenie, pretože som mala v minulosti dopoužívaný ešte jeden takú väčšiu veľkosť. No a v podstate, ako som vám spomínala, tým, že si dávam prestávku od slimačích produktov, s ktorými som mimochodom veľmi spokojná, hlavne na tú hydratáciu a regeneráciu, hojenie, dokonca aj po akné, odporúčané, naozaj univerzálna zložka, ktorá by som povedala, že svojho času bola takým špecifickým nenahraditeľnou súčasťou, že iná zložka vám nevedela
dať ten pocit aj toho naťahovania. Teraz už máme aj iné produkty, ktorými sa vlastne slimačí múci nahradiť dá. Takže preto som nenahrádzala slimačiu esenciu slimačou esenciou, ale samozrejme odporúčam to Jumiso, jak som vám spomínala pred chvíľočkou. Tým som to v podstate nahrádzala, tam mi prišla k tej citlivosti pleti a k tej konzistencii ľahkej. Je to ľahunká konzistencia, ale veľmi som bola spokojná s Cosrxom, pretože tá značka mi vôbec, vyskúšala produkt, tak som sa nestretla s tým, aj keď tam mali zložky, podľa ktorých by som si nekúpila, že je tam nejaké niečo, či už to robí vôňu alebo tak. Nikdy mi to nepodraždilo pleť, takže v Cosrxe mi sedí tá značka na citlivú pleť a tú formuláciu, ktorú používajú. Takže vráťme sa teda k týmto produktom. Ja by som sa chcela teda vyjadriť, že som prechádzala rôznou reaktívnosťou a reaktívnou fázou pleti. To znamená, že ja mám od tohto Tiamu Snail and Azul and Water Essence dopotrebované druhé balenie, ale ono to má určitý takú podvôňu. Není to parfumované, ale skrátka je tam cítiť taký scent, veľmi jemný. Ono to môže byť aj z tých zložiek, ktoré ten produkt obsahuje, ale nemusia to byť vyslovene esenciálne oleje, aj keď esenciálne oleje sa tiež používajú namiesto parfumácie. Koľkokrát v produktoch je to individuálne, ešte tam troška mám, ale to už mám dopoužívané. V podstate, ale môže to byť priparfumované, ale môže to byť len vôňa tých daných zložiek, to nemusí byť ako ten test znášanlivosti, vyskúšanie vzoriek, miniatúr, prípadne pre tú citlivú pokožku, hlavne si myslím, že je taký zásadnejší, pretože tým pádom, hlavne u citlivých typov pleti, ten test znášanlivosti má ešte väčší význam. Takže je to veľmi, ako by som povedala, je to viskozné, má to tú hutnosť, toto není ako to Jumiso, také lahunké, toto je skôr ako ten Cosrx. Slimačia esencia, pretože má to tú viskozitu vyššiu a tiež sa tým, myslím, dá aj nahrádzať sérum. Veľmi pekne sa vpíja do pleti, ono vytvára na pleti taký ochranný film pre tú pokožku, preto je to doporučované aj na suché typy pleti, keďže to vie veľmi pekne hydratovať. Ale keďže ja som aj ten Azulen, že to vlastne má upokojovať tú pleť, že tam je ten pridaný benefit, aj stále napriek tomu uprednostňujem tu od Cosrxu. Paradoxne ja som s Tiamom vlastne mala skúsenosť ešte pred Cosrxom, ale ten Cosrx mi skrátka pre tú citlivosť pleti viacej vyhovuje. Tuto som prebiehala aj reaktívnou fázou pleti a tu som už cítila, že aj keď tá pleť mohla byť sama o sebe podráždená, ale pri Cosrxe dala som si, aj keď bola tá pleť podraždená a žiadna reakcia, nič. Takže nemusí to byť, nie je to vždy tým produktom, ale každopádne môže to byť aj tou fázou pleti, že tomu treba prispôsobiť tú rutinu, ale niektoré produkty, aj keď máte, napríklad lekárske produkty, máte taký štýl, že si ich môžete dať práve, keď máte nejakú takúto podráždenosť a nezhoršuje sa vám ten stav, neprispieva to k tomu zhoršeniu stavu. Takže v podstate tam som si krásne potom aj na tej citlivej pleti vedela otestovať, aká miera tej šetrnosti toho produktu vlastne je, čož nemusí ako vôbec byť na prekážku, keď nemáte citlivosť pleti alebo na parfúmy alebo na nejaké zložky v kozmetike pre normálnu pleť alebo zmiešanú masnú. Záleží, aký máte typ pleti a čím vlastne momentálne tá vaša pleť akým procesom prebieha alebo fázou a podľa tomu prispôsobovať tú rutinu. Len som si vlastne tou citlivosťou vedela potom ako keby vyhodnotiť vďaka tomu, že tak toto je naozaj extrémne šetrné, čož nie je vyžadujúce vždy. Niekedy to skrátka nepotrebujete, ale aspoň som to vedela porovnať a rozlíšiť. No a takže som to nahradila vlastne touto esenciou od Pyung Kang Yul. Je to ich Essence Toner, čiže je to 2 v 1. Tento krok môžete používať aj ako toner, aj ako esenciu, takže je to aj praktické, majú rôzne veľkosti balenia, keby ste si potrebovali vyskúšať, pretože predsa len je to z extraktov, ktoré využívajú v rámci tradičnej medicíny. Tieto korejské extrakty si treba odsledovať, hlavne ak máte citlivosť na pleti, pretože v podstate
je potenciálne niektoré zložky, či už je to alergia, ak ste alergik ako taký, ako bez ohľadu teraz na kozmetiku, tak samozrejme môže tam byť nejaký sklon, či už sú to extrakty, ktoré sú komponentami esenciálnych olejov. Takže tento tóner je taký, že to buď sadne alebo nesadne. Samozrejme, je to rôznorodé, treba to vyskúšať, každá pleť je iná, ale v podstate ja som s týmto nemala vôbec žiadny problém. Mne to sadlo a je to hydratačný a upokojujúci tóner, ktorý má tak minimalistické zloženie, že je veľmi vhodný práve pre citlivú pleť. Takže opäť by som poukázala na tie rozdiely, prečo na aký typ pleti je to nie vhodné a zároveň aj táto esencia tou konzistenciou masnej pleti napríklad vyhovovať nemusí. Keď potrebujete tam cítiť nejaký dojazd toho ochranného filmu, a skrátka, toto je neutrálny produkt, keď neviete kudy kam a máte tú skúsenosť. Ja som si ho opätovne zakupovala, takže mám to už aj dopotrebované. Znova som si ho zakúpila a kľudne by som si ho kúpila znova. Na rozdiel od tejto esencie od Tiamu z Limačej, ktorú už znova zakupovať nebudem, pretože viem, že mám sklon k citlivosti na rôzne vône a extrakty a tak ďalej. To znamená, že prečo za čo na čo v tomto prípade je asi takto. Dobre, takže môžeme ísť ďalej ako ďalším krokom po tonizácii a esenciách, respektíve tonizácia bola súčasťou predošlého videa, takže ako ďalším krokom po aplikovaní esencií, ako v tomto prípade boli aj dva v jednom Essence Toner, samozrejme nemusíte to úplne dodržiavať, nič také sa nestane, niekedy si proste dáte krém, oplachnete si tvar vodou a je to OK. Dôležitá je stabilita v rutine, pravidelnosť a konzistencia a už nejakým spôsobom prispôsobenie a spolupráca s tou pleťou, aby teda vlastne sme ju počúvali, že čo vlastne ona potrebuje a to jej poskytovali a ona už sama potom sa vlastne zase poskytne nám, že tie výsledky, ktoré chceme vidieť na tej pleti. Dobre, takže teraz by nasledoval krok sérum, ale v Kórei máme ešte takú špecifickú kategóriu a to sú ampulky. Je to téma sama o sebe, len v krátkosti poviem, sú rôzne druhy ampuliek, podľa konzistencie ich rôzne zaraďujeme do rutiny, takže ja tu mám ampulku, ktorá by mala byť zaradená ešte pred sérom, takže by som to tu chcela spomenúť. To znamená, že záleží, aká konzistencia, aká viskozita, či je to krémové, či je to gelové, či je to vodnatejšie, či je to, niekedy sú aj séra silikónovejšie, to znamená, že treba si to vedieť rozlišiť, ale každopádne ampulky vo všeobecnosti, bez rôznych týchto individualít by sa mali dávať ešte pred sérom, to sú vysoko koncentrované vlastne výťažky a séra by mali potom následovať. Ak sa bavíme o tej klasickej špecifikácii. Dobre, takže poďme na ampulky. Takže, čo sa týka ampuliek na pleť, ako sme si hovorili, sú to vyššie koncentrované séra. Samozrejme, niekto ich zaraďuje aj do kroku séra. Vlastne v korejskej filozofii podľa konzistencie sa zaraďujú ešte pred sérom podľa tej štandardnej klasifikácie. Mám tu hneď dva spotrebovance. Prvá je ampulka od značky Aquel. Je to ich rebalancing ampul, to znamená, že na vybalansovanie pleti. Osobne som nespozorovala, keďže ako vlastník zmiešanej pleti, ktorá je citlivá, nejaký ten balansujúci účinok. Podľa mňa, čo sa týka balansu pleti, je to komplexnejšie a by som povedala ten celkový prístup k tomu individuality pleti v rámci toho pomeru olej a voda v pokožke, takisto aj tá zmiešaná pleť potrebuje vlastne ako keby ten balans, pretože tam má tú nerovnováhu, preto vlastne sú tie prejavy na zmiešanej pleti kombinované v rámci nedostatku oleja a vody. A vlastne tam je vhodné nájsť tú mieru balansu, takže nemyslím si, že na takéto komplexné riešenie je určený jeden produkt. Skúšala som napríklad tóner od Biodermy, tiež na balans, ale pre zmiešané typy pleti to môže byť zaujímavé v rámci toho balansu na pleti.
Samozrejme, toto by mala byť zároveň aj hydratačná ampulka, ale v podstate ja som to skúšala hlavne v rámci toho balance efektu. Nenašla som dôvod, pre ktorý by som si túto ampulku kúpila znova, keďže ten holistický prístup celkového toho vybalansovania pleti by som povedala, že spočíva vo všeobecnej rutine, nielen v jednom produkte. Ale pre určité typy pleti to môže byť zaujímavý produkt, no pre môj typ pleti som toto nepovažovala za produkt, ktorý by som si potrebovala kupovať znova. Ak hľadáte hydratačné sérum, toto vlastne bolo s obsahom kyseliny hyaluronovej, a v podstate, ktorá je obsiahnutá aj vo viacerých látkach. Zloženie produktu sa mi už nepodarilo dohľadať, to znamená, že neviem, či tam práve aj táto korejská filozofia nezohľadňuje nejaké extrakty, ktoré mali práve tento balans zohľadňovať. Takže ja som vlastne nahrádzala ten produkt inou ampulkou, a vlastne pre môj typ pleti a moje požiadavky a špecifikácie to nebolo potrebné opätovne zakúpiť. No a potom ďalšiu spotrebovanú ampulku tu mám od Skin 1004. Je to v podstate ich madagaskarská centella, čiže koncentrovaná ampulka, čisto centella extrakt. Práve táto zložka je extrémne doporučovaná pre citlivú pokožku, ktorá má skloň k začervenaniu, ale ja vnímam jej benefity aj pre aknoznú pleť a pleť s upchávaním pórov, pretože obsahuje tým pádom aj protizápalové vlastnosti na stiahnutie a začervenania a upokojenie pleti. S touto ampulkou som bola veľmi spokojná. Určite by som si ju kľudne kúpila znova. Neviem, či tam ešte niečo. Je to trošičku také, že táto ampulka nie je úplná čistá vodička, ako keby aj takého prirovnania k vodnatému séru. Má tam určitú viskozitu, ale stále je veľmi jemná a by som povedala, tá konzistencia je vysoko dobre strebateľná, nemala som žiadny problém. Čo sa týka vlastne tejto centelky ako takej, tak ja osobne uprednostňujem už potom, aj keby som si nemala problém tento produkt kúpiť znova, tak uprednostňujem už séra, ktoré obsahujú komponenty tej centely, nie iba jej extrakt. Ako asi viete, Asiatic, Madogasosite a tak ďalej. Sú to vlastne 4 komponenty, ktoré táto rastlinka obsahuje a ideálne v spojení so centella extraktom. Tam som vnímala oveľa ako keby viac menej, tak by som povedala, hlavne to začervenanie a stiahnutie zápalových procesov efektívnejšie, ale tým, že toto je špeciálne tá madagaskarská, celkovo Skin 1004 ju používajú aj v ďalších rôznych svojich produktoch, takže je tam určitá odlišnosť toho, odkiaľ vlastne tú rastlinku extrahujú, takže nie každá značka používa takúto vysoko kvalitnú extrakciu toho produktu založenou na tej zložke práve z Madagaskaru. A ešte Cozarex, oni majú to Sika sérum, aj radu celú na to zameranú a tam v podstate tiež majú už centelový extrakt, ale s tými všetkými komponentami tej rastlinky. To znamená, že už postupom času, v môjom prípade aspoň podľa mojich skúseností by som uprednostnila vlastne aj s tými komponentami, keď to obsahuje ten produkt, ale toto by som si kľudne kúpila znova. Naozaj som cítila, že toto moje pleti len prospieva. No a aká ďalšia ampulka nasleduje v mojej rutine aktuálne? A je to ampulka od značky Miguhara. Toto konkrétne je ich Marine Energy Thermal Ampul. Je to v podstate, ako už aj názov vypovedá, ampulka hydratačná, ale je zaujímavá to, aspoň teda pre mňa a vlastne aj dôvod, prečo som si zakúpila ako novú a nahradila ňou spotrebované ampulky, bol ten,
že vlastne obsahuje morskú vodu a extrakt z morských riaz, ako už asi viete, ktorý je veľmi prospešný práve pre atopickú a exematickú pokožku a citlivú pleť. Má aj antibakteriálne, protizápalové a upokojujúce účinky, ale tieto morské extrakty alebo vo všeobecnosti morská voda a extrakty z morských riaz sú veľmi dobré na hĺbkovú hydratáciu a rehydratáciu pleti, čož sa práve môže vyplatiť pre ľuďom so sklonom aj k dehydratácii s prihliadnutím na citlivú pokožku, ale aj ako veľký prínos vnímam ďalšie benefity, keďže obsahuje práve moje obľúbené fermentované zložky a v tomto prípade sa jedná o fermentovanú soju, ženšen a rýžu. Takže tento produkt ma zaujal a vlastne som ako keby vám chcela ešte povedať k tomu, že to obsahuje také veľmi jemné podvone z esenciálnych olejov, ale v tomto prípade je to presne ten štýl, ktorý hneď do pár sekúnd vyprchá. Taká vláčna ampulka, jemná, ľahko vrstviteľná, hydratačná, ktorá poskytne vlastne aj tú vlahu, keby ste hľadali nejaké zaujímavé hydratačné sérum, keďže ja separátne s kyselinou hyaluronovou sérum nepoužívam. Je obsiahnutá vo veľa veciach. Toto mi prišlo, že to má iný základ a iný dôvod v tej hydratácii, z iných dôvodov to hydratuje. Takže veľmi rada mám produkty, čo sa týka aj morskej vody s morskou vodou. Ešte veľmi pekné ingrediencie na hydratáciu sú napríklad bambusová voda alebo lotosová voda. Čiže to sú rôzne také špecifikácie. No a samozrejme v tomto prípade pre mňa pridaný bonus a hodnota bola v rámci tých fermentovaných extraktov naozaj veľmi pekná kompozícia celkového zloženia toho produktu. A túto ampulku veľmi rada používam a kľudne by som si ju kúpila znova, aj keď samozrejme chcem aj ďalej skúšať ďalšie nové produkty, ale rozhodne toto je mi bližšie na ten môj typ pleti a vlastne potrebujem ako keby na zabezpečovanie tej vlahy do pokožky sa potrebujem ja osobne sústrediť, pretože počas používania aktívnych látok pristupujem koľkokrát k mojej pleti ako k suchej a citlivej. Takže mne toto napríklad vyhovuje a je to taký ten booster a medzikrok v celej tej rutine, ktorým podporím celkový ten proces rehydratácie, ale zároveň tie fermenty tam zaradím vlastne týmto krokom do tej rutiny tiež. Takže za mňa určite spokojnosť. Dobre. Takže máme tu znova takú situáciu, že vzhľadom na časovú okolnosť a dĺžku tohto videa by som zase volila trošička to ešte viacej rozdeliť, aj keď to mali byť ešte aj pleťové séra, ale naozaj to by už potom bolo veľmi časovo dlhé. Tak by som povedala, že tie pleťové séra si necháme ešte na to ďalšie video a potom budeme mať ešte krémy. Tam budú zaradené aj emúzie a potom vlastne budeme mať olejčeky, SPF-ka, ešte nejakú doplnkové, čo som vlastne nahradzala spotrebované starostlivosť, nejakú doplnkovú. Takže ešte budú určite aj ďalšie videá k tejto téme, aby sme pokryli vlastne celkovú tú rutinu pre pleť a všetky tie možno také vychytávky, benefity a zložky, podporné rutiny, kroky, aby boli to teda nejako komplexne zachytené v tých videách. Takže tým pádom by som vám teda rada poďakovala za pozornosť a veľmi vám prajem nájsť úspešné produkty pre vašu pleť, aby ste si vždycky to novšie, čo si kúpite, bolo pre tú pleť ešte vhodnejšie ako to predošlé. Majte sa krásne. Ahoj!